Milí mladí priatelia, srdečne vás pozdravujem z tohto miesta. Je to kostol Navštívenia Panny Márie. Je to ten kostol na Farskej, nazývaný kláštorný, o ktorom mám zvláštny vzťah, pretože to je prvé miesto mojho prvého pôsobenia. No a tu je na obraze v tomto kostole výjav, kedy Panna Mária navštevuje Alžbetu. A keď sa tak zahľadíme, alebo vnímame takým tým duchovným pohľadom túto scénu, tak vidíme, že Panna Mária čaká Ježiša, čaká Spasiteľa, čaká Vykupiteľa a zároveň ho už nesie vo svojom srdci, pod srdcom. Vlastne v takomto stave sa nachádza každý jeden z nás, a to si tak uvedomujeme zvlášť počas adventu, že očakávame Spasiteľa, že ho potrebujeme, že potrebujeme príchod jeho odpustenia, jeho lásky, jeho milosti. A zároveň sme už ním milovaní, sme vykúpení. A vlastne týmto je naplnený náš advent, že prosíme ako starozákonný Boží ľud, aby prišiel so svojím odpustením predovšetkým a zároveň chceme hovoriť o radosti, ktorú nám už priniesol. A vlastne s týmto súvisia dve aktivity, na ktoré vás pozývam. Prvá je spoločná Svätá spoveď, ku ktorej je možné pristúpiť v poslednom týždni, 15. a 16. decembra, teda pred odchodom na Vianoce v Univerzitnom pastoračnom centre a zároveň druhý deň v útorok aj na internátoch SPUčky. A druhá, to je vlastne možnosť podeliť sa s radosťou z vykúpenia, s radosťou z viery. A to je jedna spoločná akcia, aj naša, ktorá sa nazýva, ktorá tu už bola, ktorá sa nazýva Night Fever a bude práve na tomto mieste. Chceme sa podeliť so svojou vierou tým, že pozveme ľudí, ktorí pôjdu okolo, ktorí pôjdu do Vianočného mestečka, a pozvať ich tu dopredu, kde bude vystavená sviatosť a pozvať ich vlastne k prámeňu, aby vlastne mohli nájsť Ježiša Krista, aby sa k nemu vrátili, aby pri ňom zotrvali v krátkej tichej modlitbe a my sa budeme modliť za týchto ľudí. Je to veľmi jednoduché, ale predpokladám, verím, že veľmi požehnaná aktivita, na ktorú vás chcem pozvať. Mnohí ľudia pred Vianocami hľadajú domov, snažia sa o nájdenie tepla domova. No my vieme, že tým domovom je domov nebeského Otca. A preto si myslím, že je veľmi vhodné možno aj obetovať jednu návštevu doma, keď by sme cez víkend možno chceli odísť, aby sa niekto aj vďaka tejto obete mohol vrátiť do domu nebeského Otca. Night Fever bude 12. decembra, začne sa 16:15 svetou omšou, ktorú bude sláviť spolu s nami náš pán biskup William a po nej bude nasledovať program adorácia, spevy, ale aj evangelizácia na Farskej, kde bude možné odovzdať ľuďom sviecu, určite aj obrázok Matky všetkých národov, ktorá modlitba je modlitbou za pokoj, po ktorom mnohí túžia dnes a túžime po ňom aj my, predovšetkým do obdobia Vianočných sviatkov. Bude trvať až do 22:30. Takže teším sa na vás, teší sa na vás náš pán biskup, teší sa na vás otec Peter Šabo, spoločenstvo sestier a samozrejme spoločenstvo všetkých tých, ktorí už teraz prijali pozvanie, ale aj tých, ktorí cez toto pozvanie, cez túto našu službu príjmu dar viery, pretože Boh chce mnohým dať tento dar.